Čau ľudia, zdravia z Rox pri treťom videu od Dark Orbitu. Ja budem dneska troška taký mimo, lebo som unavený. A ja som vám dneska slúbil ten skill up vám ukázať a potom tie veci, čo som urobil mimo kamery, takže tak. Takže tu už máme skill up. Ako vidíte, môj skill up nie je tak ešte vyvinutý, ak by mal byť. Preto, lebo vlastne ja som ja som nevedel, že sa skill up má robiť, že ja neviem na čo to bolo a tak ja som si to začal stavať od levelu 10, takže potom nehovorte. Takže prvé, čo vám ukážem, toto máte všetky lasery, takže ja ešte nemám jeden laser spravený a to je žltý. Sú tu veľké generátory, ktoré vám budú zosilňovať a vyrábať, vlastne vám bude vyrábať Ceprom a myslím, že aj Prometheum, to neviem, Promerku, ale Ceprom to je to najdôležitejšie a to mám iba 48. Vlastne, ja sa teraz začnem lebo ja vám ukážem, ako to upgrade. Toto neviem vlastne, ako sú tieto roboty, vlastne tieto roboty sú asi na veľké zlepšovanie, alebo také voľačo. To fakt neviem, čo je. Alright, stavať, ak dáte hneď stavať, to radšej nedávajte, takže nemám dostatok terbia, takže musíte mať všetko naplné a potom si to stavajte, ako chcete a to je jedno koľko potom. No a vlastne vám ukážem, čo som vlastne dokázal mimo kamery. Takže ako vidíte všetci, dal som tieto dve stíhačky na najväčší level, čo môže byť. Takže tak. A už to mám po 8 a to sa za chvíľku našetrí do tej 16 a už budem mať všetky na 6. A to som fakt nechcel dať, ja si dám mini, nechcem to, ja som nechcel ten bielý, prečo mi to bolo. No takže to bolo zo skillbo tak rýchlo, ale čo dneska asi nebudeme môcť hrať toho, lebo chcem si popozerať tieto veci, takže ja idem do aukcií. Je 31 minút do konca dražby, takže ja chcem strašne vydražiť LF3 a bude to strašne ťažké s týmito nudnými prachmi, ty kokos. 50 miliónov ulit kreditu tam musím tak robiť. 1 milión ulit, ja mám 1000 ulitka preto, lebo ja som si pokupoval všetky vlastne boxy, lebo dneska je bonus na žlté boxy a tam môžeme získať túto flaxu, hneď vám ukážem, skill up, vidíte túto sme mohli získať, takže teraz neviem ako sa presunula, ale to aj dá sa vlastne postaviť, to musíte toto postaviť, ale ja neviem ako sa to stavia. Ale ja neviem, ja by som vám neodporúčal toto si kupovať, lebo toto je dosť na hovno, tak vám poviem. Stavať za 2 hodiny, stavať za 2 hodiny, toto jediné sa dá stavať zadarmo, takže by ma vyšlo iba tak 20 kredita, takže to je dobré, toto už hneď jak si kúpiť, ale tento operátor fujha, toto mám 25
HP vám bude dávať stále, dokedy im budete plno. To je ako keby ste mali peta a plus ten vlastne to. Ja sa chcem upgrade šielačky, moduly, opravátor, laser. Opravátor sa nedá? By som si upgradeol títo dve na level 2, ale počkať. Modul, tu mám jeden modul, čo som získal na 12 hodín. Dobre, tak sa pustíme už teda do tej hry. Takže asi teraz nepôjdeme hrať, lebo ja tuto vlastne čo idem hrať, no tak vlastne mňa by sa to teraz strašne veľa načítavalo, tak to by som nechcel teraz hrať, ale si mám voľačo ukázať. Túto vec by ste mohli dražiť, keby ste nemali voľačo dražiť, lebo toto vám proste zlepší zamerávanie lodi a zvýši vám proste lasery o 50%. Míňa sa to strašne veľa, máte toho 50 kusov, 10 kusov, ale vlastne to dokopy 50 kusov, tak. Lebo keď to zapnete a budete do voľačov pájom, tak napríklad dávate s laserami 6000 a budete si dávať o 2-krát, takže 12 000. My dávame 2600, tak by sme dávali my teraz 4600, takže to tak zvyšuje, ale to za jeden laser vám minie 10 toho, takže to musíte dražiť. Takže ďakujem, že ste si kúpili toto video, ak sa vám video páčilo, tak dajte like, ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. To ma moc nepoteší, ak chcete vidieť môj kanál, ak chcete kúkať moje videá, ak chcete vidieť moje tutoriály a aj bazaré vlogy, tak dajte odber. Ďakujem, že ste si kúpili toto video. Toto bolo také rýchlejšie video a čaute. Čus!